Vítajte v Stupave, kde pre vás pripravujeme výnimočný 5-izbový rodinný dom s dvojgarážou, samostatným šatníkom a 2 kúpeľňami. Postavený bol s dôrazom na najvyššiu kvalitu a moderné technológie. Tento dom predstavuje dokonalú kombináciu energetickej efektívnosti a komfortu. Múrivo tvorí prémiová zateplená tehla Helus Family s hrúbkou 44 cm, doplnená o dodatočnú izoláciu z minerálnej vlny. Okná a dvere sú skutočnou špičkou v odbore. Použité sú prémiové drevohliníkové okná značky Internorm s výnimočnou tepelnou izoláciou a zvukovou izoláciou až 33 decibelov. Sú vybavené medziokennými roletami a štvorsklom pre maximálny komfort. Vstupné dvere Internorm HT 410 ponúkajú bezpečnosť triedy VK2 s viacbodovým uzamykaním a tepelnou izoláciou 0,58 V na meter štvorcový. Balkónové zdvižno-posuvné dvere dosahujú parametre vhodné pre pasívne domy. Dom je pripravený na centrálny vysávač Profivak, klimatizáciu, štrukturovanú kabeláž aj zabezpečovací systém. Teplovodné podlahové vykurovanie je inštalované v celom dome, vrátane dvojgaráže. Garážová brána Hermann s diaľkovým ovládaním, elektrické vonkajšie rolety a moderná pultová strecha s krytinou Fatrafol doplňajú tento výnimočný projekt. Váš nový domov v Stupave na vás už čaká. Neváhajte a dohodnite si obhliadku čo najskôr.